Takže čauko, vítam ťa pri ďalšom videu. Dneska sa pozrieme na niečo, čo je síce nudné, ale reálne ti to zarobí 1000 až 3000 eur mesačne online. Pretože množstvo ľudí si myslí, že na to, aby si zarobil množstvo peňazí, musíš tvrdo pracovať. Nehovorím, že nemusíš, ale myslia si, že stačí iba tvrdá práca a tým pádom, keby to tak reálne bolo, tak milionári by boli všetci, čo chodia na 12, 16, ale bohužiaľ, realita je taká, že absolútne nie sú. A väčšinou toto sú ľudia, ktorí bohužiaľ prežívajú od výplaty k výplate. A nie preto, že by nemakali, ale preto, že makajú na nesprávnych veciach. No a v tomto videu ti dám nudný, ale najistejší plán, ako zarobiť prvých 1000 eur online a potom to kľudne, ak chceš, dotiahnuť na 2 až 5 tisíc eur mesačne ako úplný začiatočník alebo mierne pokročilý. A keď veľmi chceš, tak kľudne to môže vyškalovať na 10 000 eur mesačne. To už je čisto na tebe a na tom, aký máš ty osobne cieľ. A je to celé bez pyramíd, bez toho, aby si teda niekoho ťahal a navádzal na rôzne pyramídy a sračky, ktoré vidíš na internete, bez get rich quick scam a bez zbytočného hazardovania, či už pri tradingu, kryptomenách a neviem čom podobnom, aby si jednoducho nemusel hazardovať s tvojimi ťažko zarobenými peniazmi. Takže na začiatok ti kľudne ukážem nejaké menšie výsledky, aby si reálne videl, že to je naozaj možné a že to, čo vyprávam, nie je iba niečo vymyslené, alebo že to je iba z nejakej knižky, ktorú som teraz prečítal. Je to niečo, čo vzdelávam ľudí posledné viac ako 3 roky po celom Česku a Slovensku. Napríklad František sa dostal na 2000 eur mesačne v 15 rokoch. Teraz už je reálne na takmer 10 000 eur mesačne v tomto bode, pretože tento rozhovor bol pred rokom. Klára v 16 na 2000 eur mesačne, Andrej na 1000 mesačne, Paťo, Johan, Šimon, Karolina, Rado, Lívia, René, Andrea a XYZ ďalších ľudí. Môžeš vidieť samé úspechy, tu vidíš peniaze, první peníze, 2000 plus a tak ďalej. Takže proste toto ti ukazujem len preto, aby si videl, že to je naozaj možné, že to reálne funguje a že tu je aj konečne niečo, čo vieš spraviť bez toho, aby si minul 1000 eur vopred na niečo, čo ani nevieš, či vôbec bude fungovať. Hej, pretože viem veľmi dobre, ako sa cítiš, bol som na tvojom mieste, keď som bol na mojich začiatkoch. Prvý ti povie, aby si začal dropshipping, ktorý kedysi fungoval v roku 2015, už to dávno nefunguje, už dávno nebudeš prepredávať lacné veci z AliExpressu. Druhý ti povie, aby si robil trading a hazardoval svoje ťažko zarobené peniaze ako 99% začiatočníkov, ktorí hrajú iba ruskú ruletu, a toto ti potvrdia aj profesionálni tradery. Proste toto je naozaj ťažké, aby si bol profitový a nepremrhal strašne veľa peňazí. Jeden ti povie, že máš robiť krypto a čakať iba na to, kým to vybehne. Ale to je len na tebe, proste, či chceš takto riskovať a tvoj celý život stavať na tom, že či proste sa budeš zaujímať o niečo, čo nevieš 100% ovplyvniť. Áno, dá sa to určite, mám veľa aj kamarátov, ktorí to proste vedia a tak ďalej, ale trval to roky driny a zároveň aj tak ty to nevieš na 100% kontrolovať. Potom napríklad ticket reselling, veľa šťastia, keď potom napríklad príde znova ďalšia karanténa alebo niečo a si závislí iba na tom, že ti niekto dáva nejaké tipy na nejaké eventy alebo neviem čo podobné. Proste a všetko to sú veci, ktoré neprinášajú nejakú enormnú hodnotu spoločnosti a jednoducho nie je to postavené na základnom princípe zarábania online, a to je výmena hodnoty. A presne preto to, čo ti teraz ukážem, je niečo, čo bude fungovať aj o 10 rokov, čo fungovalo pred x rokmi, funguje to teraz, videl si výsledky a jednoducho, keď sa toto naučíš, tak už nikdy v živote nebudeš mať problém s peniazmi, pretože toto stojí na tom, že ty niečo ovládaš a ty to už nezabudneš. A keď sa to naučíš, tak ti hovorím, nebudeš mať problém s peniazmi. Takže pozorne počúvaj, ideme sa na to pozrieť, poviem to krok za krokom, vidíš, že tu má celkom toho nachystaného, takže vypni všetko, čo ťa môže rozptýlovať a poďme na to. Čiže v prvom rade úplne najzákladnejšia vec. Vyberieš si jednu online zručnosť, na ktorú potrebuješ len telefón alebo laptop, hej. A ide o to, že toto reálne funguje aj fyzicky. Zručnosť môže byť to, že ty si ako fitness tréner niekde vo fitku. Zručnosť môže byť to, že chodíš, mám tu aj jednu takú zručnosť, aj napríklad fotenie, natáčanie, to môžeš robiť aj primárne fyzicky. Ale ak chceš naozaj budovať online biznis, vyber si online zručnosť, na ktorú teda potrebuješ len telefón alebo laptop a môžeš to robiť odkiaľkoľvek na svete, hej. A buď sa ju naučíš, ak si naozaj úplný začiatočník, všetko sa dokážeš naučiť. Alebo možno už aj niečo ovládaš. Povedzme, že ak si kedysi, keď si bol malý, editoval YouTube videá, teraz môžeš prehlbiť tú zručnosť. Hej? Takže jednu zručnosť si vyber. Proste vyber si niečo ideálne, čo ťa baví robiť. Ak sa vidíš vo videoeditingu, vyber si videoediting. Ak si skôr nejaký technický typ a proste baví ťa to, choď dizajnovať web stránky. Ak ťa baví robiť s textom alebo niečo a baví ťa písať a tak ďalej, rob copywriting.
Ak ťa baví niečo automatizovať, systematizovať a podobne, môžeš robiť AI automatizácie. Ak ťa baví robiť stratégie a neviem čo podobné, sociálne siete, popríklade Facebook reklamy, YouTube reklamy, Google reklamy, e-mail marketing, môžeš kľudne fotiť, môžeš robiť tú zručnosť, keď ťa to naozaj baví. Poznám ľudí, ktorých toto naozaj baví, naplňa a zarábajú si s tým peniaze. Môžeš natáčať, môžeš robiť grafiku, môžeš koučovať alebo mentorovať ľudí absolútne v hocičom, čo ťa zaujíma. Proste možno si naozaj fitness coach a možno len hľadaš niečo, ako si zarobíš online. Vôbec nemusíš hľadať niečo, ako si zarobíš peniaze online. Nauč sa len nejaké zručnosti, ako napríklad sociálne siete, reklamy a tak ďalej a rob to pre svoj coaching biznis. Nemusíš sa učiť niečo iné, proste vybuduj ten svoj biznis. Ide o to, že toto, čo učím, je niečo, čo funguje, pretože je to vhodné pre začiatočníkov, keďže si to nevyžaduje veľa času a zároveň nevyžaduje si to vôbec investíciu, pretože potrebuješ iba svoj čas. Potrebuješ sa naučiť nejakú tú zručnosť, alebo už využiješ niečo, čo ovládaš. Ale ide o to, že všetko sa dokážeš naučiť. Takže proste, ak máš akékoľvek pochybnosti, všetko sa to dá. Pomohol som množstvo ľuďom, ktorí boli aj trošku lajci, takisto ako ja, keď som bol na mojich začiatkoch, takže to nie je nič zlé. A proste dá sa to. Len si musíš aj trošku veriť a proste uvedomiť si, že reálne, že mať to sebavedomie v to, že ty si to naozaj schopný dosiahnuť. Prečo nie? Niekto druhý, kto je tiež človek, ktorý dýcha ten istý vzduch, to už dokázal. Prečo by si nemohol aj ty? Prečo by si nemohol? Zvládli to aj 15-ročné deti, zvládli to aj 30-roční ľudia, chalani aj baby. Prečo nie ty? Nauč sa jednu zručnosť, ktorá ťa baví. Pretože keď ťa to baví, tak potom ani nebudeš robiť. Potom môžeš mať úplne postarané. Poznám ľudí, ktorých extrémne baví fotenie. Niektorých extrémne baví sociálne siete, web design a tak ďalej. Že normálne sa v tom vyžívajú. Vyber si jednu zručnosť, ktorá ťa bude extrémne baviť. To si vyber a tomu sa budeš venovať. A ide to, že toto je tá krása toho, že toto reálne stojí na základe toho, ako reálne fungujú všetky biznisy. Aby si chápal, čo presne ja ľudí učím. Ja učím ľudí niečo, na čo teda nepotrebujú presne ten kapitál, ale nepotrebujú roky skúsenosti. Čiže je to nejaká zručnosť, ktorú robíš pre firmy. Aby som to povedal tak expertsky, je to done for you service. Done for you služba, čo znamená, že robíš to pre niekoho, za niekoho priamo. Hej? Čiže spravíš za niekoho službu, dostaneš zaplatené. Ale zároveň, čo môžeš robiť coaching. Tiež si to nevyžaduje vôbec nejaké veľa financií, reálne skoro vôbec nič. A coachuješ ľudí v niečom. Môže to byť mentalita, môže ich učiť aj, povedzme, niekoho môžeš učiť aj matematiku. Niekoho vzdelávaš vo fitness, niekoho vzdelávaš, ja neviem, ty kokos, niekoho učíš, si business coach, možno si taký coach, možno si dizajnerský coach, coachuješ ľudí v niečom. Alebo mentoruješ ľudí v niečom. A tak ďalej, tak ďalej. A takisto vieš spraviť kurz na niečo. Proste ide o to, že máš niečo, za čo ti ľudia sú ochotní zaplatiť a to už ako im to doručíš, to je na tebe. Hej? Preto najjednoduchšie je, že to proste robíš za niekoho. Hej? Že done for you služba. Že to proste spravíš za niekoho. Video editing, OK, celé video zostriaš ty a doručíš to. Web design, spravíš celú web stránku za niekoho. Copywriting, spravíš celé texty za niekoho. Automatizáciu, spravíš automatizáciu, ktorá im ušetrí niekoľko hodín a proste on nemusí nič robiť. A potom možno sa dostaneš na taký level, kde chceš naozaj coachovať ľudí. Povedzme, že si dobrý v tých sociálnych sieťach a teraz budeš coachovať, môžeš konzultovať. Máš to navyše príjem, alebo spravíš kurz na to. Nejaký coaching, nejaký mentoring. Skupinový napríklad. To je presne aj to, čo robím teraz ja, pretože keby to je 1 na 1 pre tú moju cieľovú skupinu, to si reálne väčšinou ty, primárne ty proste ľudia, ktorí sú ako začiatočníci, nevedia, čo majú robiť a proste hľadajú reálny biznis, ktorý naozaj funguje. Keby to robím 1 na 1, tak si to ľudia nevedia dovoliť. Ale tým, že je to skupinovou formou, tak proste to doručujem určitým spôsobom, ktorý ľudia vedia vstrebať, ktorý je reálne extrémne benefitujúci, pretože je to fantastická komunita, kde ti ľudia vedia pomôcť, kde viem dať aj rôznych mentorov, ktorých vďaka tomu, že je to skupinový hovor, tak si to ľudia vedia dovoliť. Keby to je 1 na 1 s tým mentorom, ľudia na to nemajú peniaze. Napríklad, už len to, my máme napríklad 4 mentoring hovorí do týždňa, a ja ti to asi aj ukážem. Toto je naša komunita, hej. Toto keď sa pozrieš na kalendár, tak tu máme 4 mentoring hovorí každý týždeň. Na to plánujeme pridať ešte ďalšie a podobne. Napríklad coaching so Samom, Andrej, toto je ak sa to povie, s Rasťom. A už len jeden hovor napríklad s Rasťom alebo osobne so mnou a tak ďalej by stal niekoľko stovek eur. A tým, že je to skupinový hovor, tak počkej, dúfam, že to nahráva. Neviem, či to nahrávalo normálne. Dobre, keď takto strihnem, ak to nenahrávalo, ale ide o to, že už len jeden hovor s takýmto mentorom by ťa stal proste niekoľko stoviek a my ich to máme 4 týždene. Vďaka tomu to vieme sprístupniť tým ľuďom. Čiže ide o to, že je jedno, ako to doručíš. Ide o to, že máš niečo, za čo sú ľudia ochotní zaplatiť a
doručíš to v nejakom formáte. Či už to spravíš za niekoho, či už niekoho coachuješ, či už niekoho mentoruješ, či už to spravíš v kurzovej forme, či už je to e-book, či už je to komunita, či už je to čokoľvek. Alebo je to jedna konzultácia každý týždeň. Závisí proste. Máš zručnosť. To je prvá vec, ktorú potrebuješ. Čiže nebudem ti to teraz komplikovať, len chcem, aby si naozaj navnímal, ako to reálne funguje, že to nie je nič zložité. Čiže na začiatok máš jednu zručnosť, alebo ak si niekto proste má, kto už má nejakú takú zručnosť, alebo povedzme, že si aj fitness coach, len hľadáš nejaký online biznis, ktorý ti zrazu zmení život. Ty môžeš robiť to, čo ťa baví. Ak ťa baví pomáhať ľuďom vo fitness, ty nemusíš to meniť. Ty môžeš robiť coachovať ľudí online, môžeš mať online coaching napríklad. Hej, a môžeš mať svoj online biznis a robíš to, čo ťa baví a čo ťa naplňa. Čiže to nie je nič zložité, proste reálne online biznis nie je žiadna veda. Vieš, čo je najťažšia vec? Najťažšia vec je odolať všetkým tým multimilionárom na internete, ktorí ti hovoria, že zarobíš za 2 dní garantovane a neviem čo podobné, milióny, budeš mať pasívny príjem a neviem čo podobné. Proste o tom online biznis nie je. Online biznis je o tom, že máš niečo, za čo sú ľudia ochotní zaplatiť, doručíš to v akomkoľvek formáte, či už robíš službu pre niekoho, či už niekoho coachuješ, mentoruješ, či už je to v kurzovej podobe, e-bookovej podobe, komunitnej podobe, je to jedno. A ide o to, že takto funguje každý jeden biznis. Ty to môžeš doručiť aj ako software, ale to je to, že je toto niečo, čo sa pre teba hodí ako začiatočníka? Máš stovky tisíce, desiatky tisíc na to, aby si vyvinul nejaký software a doručil túto službu? Nemáš. Preto robíš službu, pretože si to nevyžaduje kapitál, vyžaduje si to iba tvoj čas a to, aby si spravil nejakú výmenu hodnoty a za to dostaneš zaplatené. Alebo coachoval ľudí. To si vyžaduje iba tvoj čas. Iba tvoj čas do toho, aby sa to naučil, aby sa v tom zlepšil a tak ďalej. A potom chceš nepracovať za peniaze, že proste nechceš vymieňať teda ten svoj čas, lebo ide o to, že toto ti zvýši extrémne hodinovku a že proste budeš zarábať dosť veľké peniaze, nájdeš si potom na to ľudí, ktorí robia za teba a buduješ si nejakú agentúru, nejaký coaching biznis, mentoring biznis a tak ďalej. Proste hej, môžeš si nájsť potom web dizajnerov, ktorí robia za teba, video editorov, ktorí robia za teba. Proste buduješ reálny biznis, reálne podnikanie. Alebo potom spravíš proste reálny kurz, ktorý funguje a predáva sa aj bez teba a prináša to ľuďom hodnotu. Hej? A nie ako rôzne tieto individuá, ktoré spravia niečo, čo reálne nefunguje. Napríklad ja mám mentoring komunitu. Hej? Proste, kde spájam tých ľudí, pomáhame si navzájom, dávam tam mentorom, ktorí ľuďom osobne pomáhajú, som tam ja osobne a je to reálne mentoring komunita. Hej? Čiže je na tebe, ako doručíš tú službu. Ale presne ide o to, že preto ten najjednoduchšie pre tých začiatočníkov sú presne to, že doručuješ tú službu osobne, robíš coaching, robíš mentoring, alebo to robíš v nejakej forme kurzu alebo niečo podobné. Lebo všetko ostatné si vyžaduje od teba buď nejakú finančnú investíciu alebo niečo podobné. Keď chceš robiť e-shop a predávať produkty, už musíš mať kapitál, už musíš mať toto. Nie je to dobré pre začiatočníkov. A je to presne každý ten business model, dropshipping a tieto veci, ono to funguje. Len ide o to, že každý ti to tlačí do hlavy, aby si robil niečo, čo je pre ľudí na leveli 50, keď ty si na leveli 1. Toto je ten najväčší problém. Ty potrebuješ začať robiť niečo jednoduché na začiatok. Proste začneš robiť weby, potom možno začneš robiť aj sociálne siete, začneš niečo automatizovať, zrazu máš viacej zručností, vybudoval si kaliber zručností a teraz vieš robiť niečo komplexnejšie. Vieš vybudovať poriadny e-shop, vieš spraviť, ja neviem, ty kokos fitness e-shop, vieš začneš si budovať značku, alebo môžeš robiť niečo úplne iné. Môžeš zrazu robiť aj fyzický biznis a tak ďalej. A môžeš aj hneď, však proste to závisí. Ale ak chceš proste niečo, čo reálne funguje, chceš celkom pomerne rýchlo začať zarábať online a reálne nie žiadne pyramídy a hazardovať svoje peniaze, toto je cesta. Toto je to, čo funguje, toto je to, čo ti povie každý jeden úspešný podnikateľ. Hormozy hovorí, začni service-based business. Niečo, čo robíš nejakú službu pre druhého. Každý to hovorí. Každý úspešný podnikateľ teda. Hej? Ale ostatní gurovia ťa učia proste niečo, čo absolútne nefunguje a čo je extrémne ťažké na začiatok. Toto funguje a mám to overené proste, lebo som pomohol množstvo ľuďom po celom Česku a Slovensku. Hej? A funguje to. Takže proste ideme ďalej, ale na teraz vyber si iba jednu zručnosť, ktorá ťa bude reálne baviť, budeš sa v nej chcieť zlepšovať a to bude tvoja cesta. V druhom rade vyberieš si problém, ktorý touto zručnosťou budeš riešiť. Čiže napríklad niekto chce viac zákazníkov, niekto chce krajšie videá, niekto chce automatizovať biznis a tak ďalej. Možno sa pýtaš, ako nájdeš problém, ktorý budeš riešiť. Zamysle sa nad tým, aký problém rieši zručnosť, ktorú si vybral. OK, máš tú zručnosť, aký problém táto zručnosť rieši. A potom sa zamyslíš, kto má tento problém a to sú tvoji zákazníci. To je všetko. Čiže príklady, video editing, možno ľudia natáčajú videá, ale nikto ich nepozerá, pretože nemajú dynamiku a neudržia pozornosť. Web design, možno firmy majú web, ale ten web im neprináša žiadnych klientov ani predaje. A ak robíš copywriting, tak texty na webe alebo v reklamách nezaujímujú, nepredávajú a ľudia ich ani nedočítajú a tým pádom proste nemajú zákazníkov, nemajú predaje a tak ďalej. Automatizácie. Podnikatelia trávia hodiny opakujúcimi sa úlohami, ktoré by mohli bežať automaticky. A tak ďalej. Kľudne si to môžeš prečítať, ale ide to, že tvoja zručnosť rieši nejaký problém. A presne o tom to je. Proste biznis je iba o riešení problémov. Čím väčší problém vyriešiš, čím
viac zručností máš, na základe ktorých vieš vyriešiť väčší problém, tým viac peniazy zarobíš. Toto keď si naozaj vrieš do hlavy a začneš to využívať, tak reálne začneš zarábať konečne peniaze a vybuduješ si reálny biznis. Vieš, zo začiatku ty budeš doručovať tú službu, potom povedzme, že máš toho veľa, nájdeš si ty sám nejakého videoeditora, webdesignera alebo niekoho proste, kto to bude doručovať za teba a už reálne dávaš preč zo stola tú robotu, sústredíš sa na väčšie aktivity, tým pádom reálne funguje, by si budeš aj biznis, ktorý funguje systematicky bez teba. A proste takto to funguje, len si to musíš trošku prešľapať. Nebude to tak, že spravíš niečo instantne, zajtra začneš zarábať, proste vyžaduje si to nejakú prácu, držíš sa tých krokov, ale proste potom je to len otázka času. A to je všetko. Preto aj keď si vyberieš zručnosť, ktorú ťa reálne baví a robíš zručnosť, ktorá ťa reálne baví, tým pádom pomáhaš ľuďom, čo ťa baví, lebo meníš niekomu život, pomáhaš im. Proste keď pomáhaš nejakému malému podniku, ktorý ledva prežíva, zrazu pre nich robíš reklamy a ich to teší, lebo im to prináša zákazníkov, naplňa im to podnik, je to nádhera. Pomáhaš ľuďom s videoeditingom, lebo doteraz nemali videnia. Povedzme, že je to nejaký coach, ktorý mení ľuďom životy, je to nejaký mentálny coach, je to nejaký business coach, je to nejaký predajný coach a proste nevie sa predať cez tie videá, proste nevie ich kvalitne robiť a ty mu ich zrazu zrealizuješ, tak ty tým pádom doručíš tú jeho myšlienku, tú jeho pomoc proste viacerým ľuďom a môže pomôcť viacerým ľuďom. Chápeš? Že o tom to celé je, o tom to je tá pomoc ľuďom. Chápeš, ja tým, že pomáham ľuďom zarobiť peniaze online a pomáham im budovať reálny, profitový online biznis, tak ja tým, že pomôžem im, oni pomôžu ďalším klientom. A tí klienti, povedzme, chápeš to? To je reálne. To je extrémne zaujímavý ekosystém. Ja pomôžem ľuďom, ktorí začnú robiť nejakú službu. Povedzme, že niekto začne editovať videá. Extrémne jednoduchá zručnosť, už do pár týždňov vie zarábať peniaze online. Začne editovať videá pre nejakého mentora, pre nejakého coacha, povedzme, pre nejakého človeka, ktorý má extrémne veľa zručností a len to nevie pomocou online posunúť pred viacerých ľudí. Tým pádom on to pomôže tomu človeku a ten človek, ten mentor, teraz môže pomôcť viacerým ľuďom. Chápeš to? A potom povedzme tým, že ja takto pomáham ľuďom, ja zrazu zistím na coaching hovore, že on sa dal dokopy s týmto mentorom, tak ho poprosím, že počúvaj, nevieš nás spojiť? Môže ísť odmentorovať niečo do našej komunity. Môže prísť na naše osobné stretnutie a tak ďalej. Chápeš to, že aj ja z toho potom niečo mám? Tým pomôže, reálne ja budujem mladých podnikateľov. A tým sa to ku mne tiež aj vráca. Ako nerobím to kvôli tomu, že teraz OK, lebo hneď z toho musím niečo mať, ale proste vymieňa sa to, je to tá výmena hodnoty a konec koncov tým, že ja som proste zastanca z toho, že keď pomáhaš ľuďom, keď meníš životy, proste tebe sa to vráti. A preto sa aj potrebuješ sústrediť na to, aby si pomohol tým ľuďom. A ty, keď robíš videoediting, keď robíš webdesign, keď robíš copywriting, keď robíš automatizácie, keď robíš len obyčajné sociálne siete alebo reklamy, sústreď sa na to, ako pomôžeš tomu človeku. Čím viac mu pomôžeš, čím viac peniazí mu zarobíš, tým viac peniazí zarobíš ty. To je všetko. To je reálne len pomôcť ľuďom. O tom je biznis. Nie je to nič, kamo robím biznis. Nie. Ty pomáhaš ľuďom. Slúžiš ľuďom. Ja pomáham ľuďom zarobiť peniaze online. Oni potom pomôžu nejakému klientovi, nejakému coachovi, nejakému lokálnemu biznisu a tak ďalej. Oni majú problém so zákazníkmi, problém s týmito vecami. A oni pomôžu im. Vďaka tomu môžu pomôcť oni viacej zákazníkom. A tak ďalej. To je všetko, čo si potrebuješ uvedomiť. Preto keď robíš zručnosť, ktorá ťa baví a robíš to pre ľudí, tak proste ty nebudeš mať prácu. Potom si nájdeš ďalších ľudí, ktorí to budú za teba robiť, doručovať tú službu a potom buduješ reálny biznis. To je celé. Len si to môžeš vyšlapať. O tom to je. Čiže vyberieš si problém, ktorý touto zručnosťou budeš riešiť. Za tretie, zabališ to do služby, ktorá pomáha ľuďom a má jasnú hodnotu. Napríklad, ak máš zručnosť videoeditingu, tak tvoja služba môže byť editovanie Reels. Ak robíš reklamu, tak môžeš prinašať firmám lídy, môžeš bukovať hovory, môžeš robiť rovno predaj, závisí. Hej? Ak chceš robiť AI, tak napríklad AI chatbotov, ktorý odpoveda zákazníkom 24/7 na Instagrame, automatický systém na získavanie klientov, napríklad AI bot, smeruje to na formulár, e-mail a tak ďalej, AI asistent, ktorý odpoveda na najčastejšie otázky klientov namiesto teba, automatizácia objednávok, ktoré šetrí hodiny denne, a tak ďalej, tak ďalej. Proste ty iba riešiš problémy. O tom je biznis. Čiže dáme si pauzu chvíľu. Musím sa vysmrkať, pokračujeme ďalej. Čiže služba je jedna vec, na ktorú sa zamerieš. Čiže máš zručnosť a pomocou toho zručnosťou, OK, na čo sa sústredím? Mám video editing, sústredím sa iba na krátke videá, editovanie krátkych videí, sústredím sa na dlhé videá, sústredím sa na editovanie podcastov. Proste je to niečo, na čo sa špecializuješ alebo konkrétne sústredíš. Teda, hej, presne, čo konkrétne robíš v rámci svojej zručnosti. To je celé. Video editing, teda ľudia natáčajú videá, ale nikto ich nepozerá, pretože nemajú dynamiku a neudržia pozornosť. V tomto prípade tvoja služba môže byť striham krátke reels, shorts, ktoré zaujímajú do 3 sekúnd a udržia pozornosť až do konca a tým pádom viac ľudí vidí tvoj content, viac potenciálnych zákazníkov a konec koncov zarobíš viac peňazí.
Chápeš? Už sa ti to začína trošku spájať. Web design. Firmy majú web, ale ten im neprináša žiadnych klientov ani predaje. Služba, ktorým predajné landing pages, ktoré menia návštevníkov na zákazníkov. Copywriting. Texty na webe a v reklamách nezaujímujú, nepredávajú a ľudia ich ani nedočítajú. Služba, píšem presvedčivé texty pre web a reklamy, ktoré premenia pozornosť na predaj. Napríklad, a toto je veľmi laicky, hej, ono to samozrejme ide niekedy aj trošku do hĺbky, ale proste laicky, aby si to pochopil. AI automatizácie. Podnikateľa tráva hodiny opakujúcimi sa úlohami, ktoré by mohli bežať automaticky. Služba, nastavujem chatboty a automatizácie, ktoré šetria desiatky hodín mesačne. Zober si taký podnikateľ, ktorý, to reálne, tuto v Česku a na Slovensku my sme za opicami, hovorím, preto toto je extrémna príležitosť a preto to funguje, bude to fungovať a pretože to nie je jednoducho postavené na žiadnom trende. Takže proste toto ľudia budú mať vždycky problém, vždycky budú chcieť vyriešiť a ide o to, že len sa adaptuješ. Proste teraz napríklad začneš využívať AI, čož bežní podnikatelia nevedia s tým extra pracovať, ledva používať GPT. A ty keď za nimi prídeš, že vieš im automatizovať opakujúce sa úlohy, čo si myslíš? Nezaplatia ti minimálne niekoľko stoviek mesačne? Alebo keď to budeš robiť extrémne dobre, že im to ušetrí možno 5 hodín týždenne, že ti zaplatia aj 1000-2000 eur? Prečo nie? Chápeš? Ty iba pomáhaš tým ľuďom. Ty im ušetríš čas, zarobíš možno aj viac peniazí a za to si zaplatia. To je celé. O ničom inom nie je biznis. Sociálne siete, ľudia pravidelne postujú, ale nič im to neprináša, žiadny ráz, žiadna pozornosť, žiadne dopyty po svojej službe. Tvoja služba môže byť správna sociálne siete a vytvára stratégiu, ktorá prináša reálny rast a dopyty a povedzme, že tvoja ponuka môže byť potom, že prinesie vám 10 nových platiacich zákazníkov do 30 dní, ak sa tak nestane, vrátim vám peniaze. Alebo pracujem s vami zadarmo, až kým sa tak nestane. A hráš sa s tým, aby si minimalizoval ich riziko. To je všetko. Kľudne si môžeš prečítať potom aj ďalšie, ktoré som dal, nemusíme všetko prechádzať. Kľudne si to stopnite tak. No a ideme ďalej. Čiže máš zručnosť, ktorá ťa baví robiť, vyberieš si problém, ktorý toto zručnosťou budeš riešiť, zabališ to do služby, ktorá pomáha ľuďom a má jasnú hodnotu a teraz vytvoríš neodvolateľnú ponuku, ktorá znie jednoducho a jasné, žiadne marketingové mačky, ale reálny výsledok pre druhú stranu jasne a zrozumiteľne. Čiže napríklad videoting, striham reels, ktoré ti pomôžu získať 10 krát viac pozretí a sledovateľov v priebehu 30 dní, bez potreby tráviť hodiny učením sa strihu, lebo to spravím kompletne celé za teba. Web design, tvorím jednoduché predajné stránky, ktoré premenia návštevníkov na klientov, aj keď od teba nikdy predtým nekúpili nič online. Čiže proste studených zákazníkov, ktorí o tebe ani nevedia, premením na platiacich zákazníkov. Hodnotná vec. Samozrejme, potom to môže trošku špecifikovať a tak ďalej. To je len taký nástrel, aby si približne chápal, ako to funguje. AI automatizácia. Nastaviť ti AI chatbota, ktorý odpovie tvojim zákazníkom 24/7 a ušetrí ti minimálne 10 hodín týždenne, bez toho, aby si potreboval akékoľvek technické znalosti, pretože všetko spravím za teba do 24 hodín napríklad. Vidíš tam tú hodnotu? To je celé. A takto to funguje. Môžeš robiť coaching, mentoring, hocičo. Môžeš pomáhať ľuďom z disciplín, môžeš mať nejakú dobrú zručnosť, niečo, čo ti ľudia budú ochotní zaplatiť. Možno sa reálne vieš iba rýchlo učiť, možno máš spôsob na to, lebo teraz sa pozerám na knihu. A povedzme, že vieš extrémne rýchlo sa učiť a niečo podobné, tak vzdeláš ľudí v tom, ako sa lepšie, efektívnejšie učiť. Šetríš im čas, pomáhaš im naučiť sa viac vedomostí a tak ďalej. Teraz sa pozerám na svoj šatník, môžeš ľudí učiť, možno máš fakt naozaj dobrý vkus a pomôžeš pomáhať vplyvným podnikateľom lepšie sa obliekať. Hej, alebo programátorom, ktorí sú introverti, nemajú úplne možnosti, alebo teda nevedia sa dobre obliekať, pomôžeš im nadizajnovať ich oblečenie alebo niečo. Proste dá sa všetko. Môžeš potom ľudí koučovať v týchto zručnostiach. Môžeš byť iba fitness coach, môžeš byť mentálny coach, môžeš byť life coach, môžeš byť vzťahový coach, môže byť poradca, možno ak robíš aj právo a možno to nechceš robiť, tak môže byť len konzultant, alebo môže byť to reálne rôzne myšlienky, to iba hovorím nahlas, čo ma napadá. Možno teraz natáčam video, môže byť konzultant v tom, ako proste ľudia majú natáčať. Môže byť iba v tom konzultant. Nemusíš to robiť priamo pre ľudí. To je to, že proste máš službu, ktorú robíš pre ľudí, potom môžeš iba koučovať, môžeš iba mentorovať, môžeš vytvoriť kurz, môžeš vytvoriť mentoring, ktorým pomôže vyriešiť určitý problém. Chápeš? To je všetko. Napríklad pomáham ľuďom, ktorí stagnujú, získať disciplínu a jasný plán, vďaka ktorému dosiahnu svoje cieľe do 90 dní. Bez zbytočného, no to sa trošku zasekol, bez zbytočného odkladania vecí na neskôr. Alebo bez odkladania vecí na neskôr, alebo niečo podobné. Proste to už musíš ty zistiť, že či majú oni najčastejší problém, čo chcú konkrétne dosiahnuť a tak ďalej. A proste špecializuješ sa na tú jednu vec. A tak prispôsobíš aj ponuku presne pre svoju cieľovú skupinu. A to je všetko. Potom, keď máš ponuku, doručíš výsledok a dostaneš zaplatené. To je celé. Proste, hej, teraz prichádza tá časť, kde si väčšina ľudí myslí, že to začne byť komplikované, hej, že zohnať klienta je ťažké, ale pravda je, že to tak vôbec byť nemusí. Na začiatku nepotrebuješ žiadnu reklamu, nepotrebuješ žiadny web, žiadne zložité systémy. Hovorím, nepotrebuješ na to žiadne financie na to, aby si začal. Stačí ti pozrieť sa okolo seba. Pozri sa na svoje okolie napríklad. Rodina, známi, kamaráti, ľudia, s ktorými si kedysi robil alebo študoval. Hej, znie to už ako teraz pyramída, že koľko začneš finančne obulávať, neviem akých ľudí, ale nie, nejdeš im nič tlačiť proste.
Ide o to, že ide o to, že medzi nimi máš už teraz možno dostatok ľudí, ktorým vieš reálne pomôcť. To nie je niečo, že niekým budeš tlačiť do niečoho. Ide o to, že napríklad povedzme, že sa rozhodol robiť fitness coaching, tak napíš kamaráta, ktorému si vedel pomôcť, možno vieš, že proste je trošku viac pri sebe, alebo možno niekto je extrémne vychudnutý a na začiatok to môžeš spraviť iba na recenziu. Proste pošlem obyčajnú hlasovku, čau, počujem ma, začal som robiť fitness coaching a začínam iba počúvať, tak mi napadlo, že či by si nechcel ísť do toho, viem ti s tým pomôcť na začiatok, tým, že si kamarát, počujem ma spraviť to za recenziu alebo že nejaký môj úspešný príbeh, aby som mal nejaké reálne výsledky, čo hovoríš. To je všetko, chápeš? Ak robíš sociálne siete, pôjdeš k lokálnemu podniku alebo proste pravidelne navštevuješ svoje fitness centrum a poznáš sa s majiteľom a proste rád by možno rozbehol tie sociálne siete, nemá to ideálne, možno dáva len fotky a nie je to nič extra, tak príde za ním, že zdravíčko, viete, že ja som začal venovať sociálnym sieťam a viem vám to rozbehnúť, viem pravidelne robiť videá, viem možno túto trénerov natáčať, môžeme rozbehnúť sociálne siete, môžeme zaujať viac ľudí a dostať to viac do pozornosti. Čo hovoríte? Môžeme to vyskúšať? Dávam 30 dní zadarmo proste a uvidíte, či sa vám to ľúbi alebo nie. Čo hovoríte? Chápeš? To nie je nič zlé proste, lebo ty robíš službu, ktorá pomáha ľuďom a proste iba zistíš, či to chcú s tým pomôcť a hotovo. Hej? Máš známeho možno, čo má malý biznis, ale nemá poriadne spravené sociálne siete, no tak ho oslovíš, že počkaj, robím toto. Všimol som si, že proste ty máš toto, tie sociálne siete nemáš úplne ideálne, tak ti s tým viem naozaj reálne začať pomôcť úplne zadarmo. Spravili sme toto. Chceš sa o tom pobaviť, ako by to možno vyzeralo? To je celé. To je reálne celé. Kam máš kamaráta, ktorý má e-shop, ale stránka vyzerá ako z doby ľadovej, oslovíš, že počúvam, začal som robiť weby, počúvam, prerobiť ti to zadarmo, daj mi iba recenziu. Čo hovoríš? No jasne, kámo, nie je problém. Chápeš? Lebo možno aj teraz ty máš nejaké presvedčenie, a ja som to mal dlho. Že kokos, ja nebudem nikomu nič ponúkať alebo niečo. A to ani neponúkaš, počúvaj, vnímaj to ako niečo, že ty máš niečo, čo pomáha ľuďom. Vidíš potenciálnych klientov, sú to potenciálni klienti, že ty vnímaš, že by si im vedel potenciálne pomôcť. Oslovíš ich s tým, že počujem ma, vedel by som ti potenciálne pomôcť, si za to, aby sme si dohodli hovor, kde to prejdeme, že či to má reálne zmysel, či to je výhra pre obe strany, či ti viem reálne pomôcť vyriešiť tento problém, dosiahnuť tento cieľ. No jasné, poďme sa pobaviť. Tak sa popýtaš otázky, kde sa teraz nachádzaš, to je reálne predaj diagnózu, predávaš ako doktor. Keby prídeš k doktorovi a hneď ti povie, dajte si túto pilulku, tak si povieš, že vieš, že to si nedám do seba, že proste si sa ma ani neopýtal, čo mi je. A presne tak to funguje predaj. Máš určitú službu, oslovíš klienta s tým, že OK, chcem vidieť, že či ti viem vôbec pomôcť, lebo je to presne potenciálny klient, potenciálny lead. Prídeš s tým na hovor, OK, viete čo, kde sa nachádzate, OK, čo si preto už spravil, čo si spravil preto, aby si toto vyriešil, OK, kam sa chceš dostať a potom zistíš, či môžeš ty pomôcť týmto, OK, vieš čo, na základe toho, čo si mi povedal, toto chceš vyriešiť, sem sa chceš dostať, toto si už vyskúšal a nefungovalo to preto, lebo, tak vieš čo, viem ti pomôcť tým, chceš ukázať, ako by to mohlo vyzerať? OK, paráda, vieš čo, mám tú prezentáciu, iba ti ukážem, ako to vyzerá, aby si to vedel predstaviť a potom im povieš, či to je niečo pre teba, OK? Dobre, super. Vieš čo, funguje to takto, doručujem toto, robím to takto, keby sa pustíme do spolupráce, vyzerá to takto a na konci iba myslíš, že je toto niečo pre teba? Hotovo. A riešite proste námietky. A predaj je len o tom. Etický predaj je o tom, že máš službu, ktorú niekto potrebuje. Počas hovoru zistíš, že mu vieš naozaj pomôcť. Ukážeš mu, ako mu vieš pomôcť. A potom, keď má nejaké námietky, alebo nejaký problém, alebo nejakú otázku, iba mu ju pomôžeš vyriešiť, aby si mu pomohol spraviť rozhodnutie, ktoré mu reálne pomôže. Chápeš? Tá etická časť prichádza v tom, že ty ak mu nevieš pomôcť, ty mu nepredáš. Vieš, koľkokrát sa mi stalo, že som mal predajný hovor, že som predával naše služby s agentúrou a proste prišiel som, potom ako som ho otázkoval, teda že som sa pýtal na jeho situáciu, že OK, máš toto problém, toto cieľ a tak ďalej, tak sme prišli do bodu, kde som mu jednoducho nevedel pomôcť. Lebo my, čo sme ponúkali, je, že sme mu vedeli priniesť viac zákazníkov. A to bol barber, ktorý proste mal plnku. A čo si myslíš, budem mu teraz na silu predávať, lebo proste má plno zákazníkov a budem sa mu snažiť na silu predať, že vieš čo, a môže ma ešte viac toto a zvládneš to? Nie. Ja mu neviem pomôcť. Proste chápem, že to nemá zmysel ani pre moju reputáciu, ani pre neho. Proste hľadám tú win-win situáciu. Ak proste reálne mu viem pomôcť, ukážem mu ako a hotovo. Ale proste stalo sa, že som nevedel, lebo proste má plno zákazníkov. Tak som mu povedal, že povedal iba jednu vec, že chce potom keď tak expandovať, proste založiť ďalšie barbershopy a tak ďalej. A že OK, vieš čo, no tak ti vieme s týmto pomôcť, alebo s tým, že lebo chcela robiť napríklad barber kurzy. Hej, tak som mu povedal, že vieš čo, toto ti vieme pomôcť odpromovať, spraviť na sociálne siete, reklamy a tak ďalej, že s týmto ti vieme keď tak pomôcť. Je toto niečo, čo chceš aktuálne riešiť? A on povedal, že proste to je reálne až možno o rok, o dva. A ja reku, že proste úplne v pohode a v tom prípade si s týmto nevieme pomôcť, máš to v pohode a tým pádom reálne iba pokračuj v tom, čo robíš, lebo máš plnku, pokračuj v tom, čo robíš, potenciálne môžeš zvýšiť iba ceny a keď budeš náhodou potrebovať budúcnosti pomôcť týmto, tak mi daj vedieť a uvidíme, čo s tým vieme spraviť. OK? Hotovo. To je reálne všetko, chápeš? Ja iba zistím, či môžem pomôcť
Ak nie, tak buď ho odporúčim, že možno aj niekoho k tomu vie pomôcť. Ak je človek, ak si náhodou u nás v komunite Limitless Business, tak vieš presne potom odporúčiť nejakého iného človeka, viete sa takto navzájom odporúčať, keď mu ty nevieš pomôcť so svojou špecializáciou. No a proste keď mu nevieš naozaj pomôcť a nikoho nepoznáš, tak proste naozaj povedzme, že proste bohužiaľ nemalo by to zmysel, proste nebudeme sa pustiť do spolupráce, ktorá by nemala zmysel, ja nebudem od vás pýtať iba peniaze len preto, aby som zobral peniaze, lebo chcem vám naozaj pomôcť a proste beriem spoluprácu iba, ktorá má naozaj výhru pre obidve strany. Proste ja vám prinesem výsledok a viem za to zaplatiť. Ale v tomto prípade vám neviem pomôcť. To je všetko. Počujem ma, nekomplikuj to, nie je to nič zložité, nie je to nič otrasné, neetické. Proste keď mu nevieš predať, nepredáš. Ale keď mu vieš predať a keď mu reálne vieš pomôcť tou svojou službou, tak je to na tvoju etickú zodpovednosť, aby si mu vedel predať a pomôcť a pomohol vyriešiť otázky, ktoré má. Ak má námietku, že koľko spočíva, vidím, že reálne mi vie pomôcť a tak ďalej, ale potrebujem si to premyslieť. Vieš čo, kámo, úplne chápem. Prešli sme si, že chceš vyriešiť toto, prešli sme si, že chceš dosiahnuť tento cieľ a že si už aj skúšal tieto veci, ktoré ťa celkom blokovali, tak by ma zaujímalo, že možno nad čím konkrétne rozmýšľaš, že čo ťa tak najviac teraz brzdí proste. Ja sa ťa nesnažím do ničoho tlačiť, ale proste snažím sa to pochopiť a uvidím, či ti viem pomôcť spraviť to rozhodnutie. Hej, proste ako jednoduché, že proste nad čím konkrétne rozmýšľaš, vieš, že kľudne sa mi otvor, je to úplne v pohode, ja sa ti nesnažím nič na slovo predať, ale proste uvidím, či ti viem pomôcť a uvidíme, či to teda má zmysel, proste možno nie, hej, tak mi pomôž pochopiť teda tú svoju situáciu a uvidíme, hej, a to je celé. A potom ti povieš, no, vieš čo, kedy som sa popálil. Dobre, ak si sa popálil, vieš čo, som ochotný spraviť to, že ti dáme 50% pred a nech vidíš nejaké výsledky a nech to aj mňa motivuje a nech ty si s tým úplne OK. No a po tých 30 dňoch doplatíš 50%, keď dosiahnem tento požadovaný výsledok. Čo hovoríš, môže byť? No, jasné, hotovo, predané. Chápeš? Že to predanie nie je zlé, je to, že ty keď tomu človeku vieš pomôcť, tak je to tvoja etická zodpovednosť pomôcť mu spraviť rozhodnutie, ktoré mu zmení život. Zmení podnikanie, zmení mentalitu, čokoľvek, čo ponúkaš so svojou službou. Ale ak mu nevieš predať, vtedy to je na hovno a vtedy mu nepredávaš. Alebo odporúčiš niekoho. To je všetko. Čiže reálne aj z svojho okolia. A takisto môžeš chodiť, aktuálne možno často navštevuješ fitko, v ktorom si často môžeš mať kamaráta masera, môžeš mať kamaráta barbera, môžeš mať kamaráta takého, môžeš pravidelne chodiť, ja neviem, do nejakého obchodíku, často, ja napríklad chodím často do jedného bioobchodu, možno často chodíš do nejakého bioobchodu, je tam nejaká pani, ktorá to predáva a môžeš jej pomôcť natáčať nejaké videá na sociálnej siete, viac ľudí to spozná, môžete tvoriť videá o tom, ako jednoducho je to dobré proste v dnešnej dobe, lebo tu máš všade plasty, ťažké kovy a neviem čo podobné, tak v tom bioobchodíku pomôže ti to rozrásť. A reálne môžeš to na začiatok spraviť s tým, že viete čo, spravím si 50 eurový nákup za týždeň u vás, alebo 100 eurový nákup za týždeň u vás. Proste. A vidíš to, že proste je tam tá výmena hodnoty. Môžeš to takto spraviť. Chápeš? Alebo mi dáte nejakú zľavičku, viete, že dáte mi na začiatok 200-300 eur na mesiac, alebo to, keď si úplne začiatočník, spravíš to na začiatok zadarmo, nemáš čo stratiť, on nemá čo stratiť, ona nemá čo stratiť a vybavené, chápeš, že to je všetko, čo potrebuješ. Nekomplikuj to, nenaleď nikomu, nezačni robiť dropshipping, ktorý si vyžaduje 400 zručností naraz, reklamy, weby, copywriting, email marketing, nezačni tradovať a nevieš to ani ovplyvniť a riskovať svoje ťažko zarobené peniaze, nezačni proste robiť krypto. Ak to chceš robiť, samozrejme, ale proste vyžaduje sa to naozaj extrémne veľa času, roky skúšania, testovania a priprav si aj peňaženku, pretože to reálne vyžaduje. Na dropshipping potrebuješ testovať reklamy, krypto potrebuješ logicky niečo oné a zároveň to nie je v tvojej kontrole, ale toto proste chápeš, je to v tvojej kontrole. Ty vieš ovplyvniť proste akú hodnotu prinesieš ostatným ľuďom. A tým pádom proste vieš budovať reálny profitový online biznis. To je celé. Ak si fighting coach, že teraz pre mňa aktuálne, tak proste povedzme, že učíš ľudí Muay Thai, no môžeš začať zdieľať svoju cestu na sociálnych sieťach, môžeš postupne vytvoriť nejaký jednoduchý kurz na nejaké online trénovanie, alebo môžeš, ja neviem, robiť, ak to nechceš naozaj robiť online, čo si myslím, že proste fakt to nie je až také ideálne v niektorých sférach, ale povedzme, že budeš budovať skupinové tréningy. Možno chceš naplniť svoje skupinové tréningy, povedzme, že máš jeden týždenne, príde ti tam 5 ľudí, možno ti postupne príde 10, zrazu už to chceš rozvetviť, tak to máš 2-krát týždenne, 3-krát týždenne, 5-krát týždenne a proste spájaš ten online svet s fyzickým. Proste chápeš, iba to prepájaš. A robíš to, čo ťa baví. Pomáhaš ľuďom v tom, čo ťa baví. Ak ťa nebaví robiť to sociálne siete, možno fakt zistíš, že chceš pomáhať ľuďom iba s fitnessom, chceš robiť aj osobne, tak si nájdeš niekoho, kto ti bude robiť sociálne siete, kto ti bude editovať videá, kto ti bude spraviť web a tak ďalej. A proste prepojíte to, prepojíš to s tým online svetom, pretože sa potrebuješ adaptovať a vybavené proste robíš to, čo ťa baví, robíš to pre ľudí, robíš tú službu, pomáhaš ľuďom, meníš ľuďom životy a zarábaš tým peniaze. To je celé. Chápeš?
A môžeš reálne osloviť tých kamarátov, že počuj, robím teraz toto, a viem ti s tým pomôcť, a viem, že proste si možno aj chcel schudnúť, možno by si chcel dostať do formy alebo nabrať svaly. Chcel by si, aby som ti ukázal, ako by to mohlo vyzerať, alebo proste chceš si zavolať o tom a podobne, alebo proste vieš čo, fakt spravím to pre teba zadarmo, ale len proste mi daj potom recenziu a budeš taký môj úspešný príbeh, taká case study, proste, kde to budem vedieť ukazovať ľuďom, že som pomohol aj tebe napríklad. Čo hovoríš, môže byť? Napríklad, hotovo. Žiadny nátlak, žiadny na silu predaj, nič podobné proste, lebo ľudia majú strašné zlé predstavy o tomto, lebo ti ho volali kedysi nejakí Indovia a snažili si ti niečo natlačiť a teraz aj kamarát mi hovoril, môj partner v biznise, že proste on keď išiel do banky, tak sa mu snažili predať druhý, tretí pilier a úplne na silu oni ani nezistili, že proste on napríklad chce odísť, proste o tom to je, chápeš? Ty zistíš, povedzme, že on keby sa opýta pár otázok, že viete čo, chcete tu vôbec zostať na Slovensku? A povie, že nie, lebo proste budeme cestovať a tak ďalej, tak proste OK, viete čo, tak v tom prípade to nie je pre vás. A chápeš, to je ten etický predaj, že ty mu to nepredáš, lebo to nepotrebuje. A keby to potrebuje, tak OK, viete čo, na čím rozmýšľate. OK, naozaj chcete mať takéto úspory, chcete mať toto, tak poďte, kľudne mi povedzte, že čo vás zaujíma a ja vám potom možno budem vedieť potenciálne vyriešiť. A viete čo, ja som to kedysi skúsila, alebo som investoval do tohto a nevyšlo to. Viete čo, toto nie je žiadna investícia a už im pomáhate vyriešiť tú nejakú námietku, ktorú majú reálne v hlave. Ak to reálne nechcú, tak to nechcú, dobre, pohode. Chápeš? To je celé. A presne toto, každý sme zvykli na takýto nejaký nasilu predaj, hovorím, toto bolo úplne ideálna ukážka. Bol v banke, presne mu sa snažili nasilu predať druhý a tretí pilier, stále hovorili tam o tých benefitoch, že mu to pomôže toto a proste povedal, že to proste extra nechce, nepotrebuje. Ale viete o tom, že to môžete toto a že to môžete tamto a že toto a že to, neviem čo podobné. A neopýta sa žiadnu otázku. Ten predaj ten predaj je o diagnóze a predávaš iba ľuďom, ktorých si diagnostikoval, že im vieš pomôcť. Proste keby len sa opýta jednu otázku, že aké sú vaše plány na budúcnosť, že chcete tu zostať? Nie. Dobre, viete čo, lebo som sa chcel vás zapýtať na druhý pilier, ale proste vy to nepotrebujete, takže pôjde. Kde sme to skončili? A pokračuješ. Ale potom, OK, že chcete tu zostať, OK, a rozmýšľali ste nad dôchodkom? Ja sa vás iba pýtam, ako ja vám to nebudem tlačiť na svoj druhý pilier, tretí pilier, ale proste ak uvidím, že to má pre vás zmysel, tak vám môžem ukázať, ako by to vyzeralo a hotovo. Proste ako by ste mohli mať viac peňazí na dôchodok a tak ďalej. Ja neviem, čo potom nevyznam sa na tých pilierov, ale chápeš tú pointu, že o tom to je. To je celý predaj, to nie je nič zložité. Máš ponuku, máš určitú službu, ktorú robíš, máš produkt, máš službu, máš kurz, máš hento. OK, zistíš, či tým ľuďom vieš pomôcť, ak áno, tak im pomôžeš vyriešiť tie otázky, ktoré majú. Ak nie, odporúčiš alebo proste povieš pekný deň. To je všetko. Nič zložité. Čiže hotovo, žiadny nátlak, len obyčajný rozhovor, v ktorom zistíš, či mu vieš pomôcť. Ak áno, dohodnete sa, po prípade zodpovieš na nejaké otázky. Ak nie, teda možno zistíš, že prečo nie, alebo ak si člen komunity, alebo ak si v Limitless Business, tak mu odporúčiš niekoho z komunity, k tomu vie pomôcť a on zase na budúce odporúči teba a presne takto vzniká momentum a takýmto štýlom sa vieme spoločne prepájať. Čiže nemusíš mať stovky kontaktov, nemusíš na silu niekoho tlačiť do niečoho, proste ty iba zistuješ, im vieš pomôcť, to je celé. Chápeš? Stačí ti pár rozhovorov, ktorí ukážu, že to celé funguje. A každý klient je pre teba skúsenosť, referencia, nejaké sebavedomie a dôkaz, že to vieš a že to má reálny zmysel. A hovorím ti, že keď zarobíš aspoň prvé peniaze, nejaké prvé video, prvý web, prvé niečo, ti hovorím, že ti to extrémne posunie, vybuduje ti to sebavedomie a začne ťa to baviť, pretože reálne robíš niečo, čo ťa baví, čím pomáhaš ľuďom, čím meníš ľuďom životy a reálne naplňa ťa to. A o tom to je proste. Ja som si aj nedávno definoval úspech a to je to, že proste robíš to, čo ťa baví, robíš to pre ľudí, robíš to so správnymi ľuďmi, ktorých proste máš rád, s ktorými proste srandujete, ktorými proste máte tú lojalitu, dôveru a tak ďalej. A proste dennodenne sa posúvate a užívate si proces. Čo je úspech. Hej. Napríklad mne stačí madrác, laptop, thajské šortky, aby som mohol ísť do mora, keď som niekde odcestovaný. A to je všetko, proste užívam si ten život, proste blázime sa s chalanmi, robíme debeliny, makáme na biznise, pomáhame ľuďom, prepájame sa, športujeme, objavujeme svet. A o tom to je proste. To je celé. A toto je tá myšlienka, ktorú sa snažím posunúť dopredu z Limitless proste. Z Limitless stojíme za tým, že proste chceme pomôcť ľuďom vybudovať si slobodný život bez limitov. Skrz Limitless Business chceme ľuďom pomôcť zarobiť si peniaze online, ktorým dajú slobodu a robiť si čo len chceš. Hej? Takže toto je proste tá hlavná vízia za tým, hlavná myšlienka a podobne. Čiže a najlepšie na tom, nikdy na to nie si sám. Čiže v komunite Limitless Business, ak nie si, tak bohužiaľ, keď tak môžeš napísať, uvidíme. A opäť zistím, či ti viem pomôcť proste. Tiež napíšeš mi, zistím proste, aký je tvoj problém, aký je tvoj cieľ a zistíme, či ti viem pomôcť proste. Hej? No to je celé. Ak neviem, tak proste hotovo. Ak hej, tak ti pošlem video, v ktorom ti vysvetlím, ako to funguje. Ty mi dáš vedieť, či to je niečo pre teba. Ak nie, proste hotovo. Poprajem ti pekný deň, ja ti tam pošlem aj takú
peknú koncovú správu, kde sa snaží ti dať aspoň nejakú hodnotu, na ťa odporúčam na môj YouTube, odporúčam nejaké knihy a tak ďalej, aby sa posúval a zanechám ti aspoň nejakú hodnotu, aby som aby si mal aspoň niečo z tej našej konverzácie a dám ti teda nejaké bonusy, aj keď ti neviem pomôcť. A ak ti viem pomôcť, OK, máš nejakú otázku, kedy si skúsil niečo, čo nefungovalo, úplne v pohode, vieš, ja som to vyskúšal, toto funguje preto, lebo. Máš ešte nejaké otázky? Ak nemáš v pohode, tak poď, viem ti pomôcť. Ak nie, proste úplne v pohode, ja na teba nebudem tlačiť, proste mne píše stovky ľudí denne a tak ďalej, proste. OK, vieš čo, chcem vedieť, že to viac funguje, chcem vidieť nejaké recenzie v pohode, tu máš recenzie, ukážem ti ich a kľudne sa môžeš pozrieť. Možno tam nájdeš niekoho človeka, ktorý je presne v tej podobnej situácii a chceš proste iba väčšie utvrdenie. Čo už úplne chápem, pretože máme tu rôzne individuá a proste chápem ten skepticizmus, takže kľudne si pozrie recenzie, na toto tu mám, lebo proste reálne toto, čo robíme, funguje. A takže si to pozri a uvidíš, aké to je. OK, že vieš čo, nie som si istý, toto, vieš čo, úplne v pohode, čo, pošlem ti video community? OK, dobre, vieš čo, to by pomohlo. OK, super, vidíš čo, dostaneš hneď potom, ako sa pridáš hneď potom, ako teda poriešim registráciu, tak dostaneš prístup sem, tu máš hovoriť, tu máš toto. Ešte niečo? A vieš čo, ak naozaj nie je pre niekoho, vieš čo, úplne v pohode, hovorím, nech sa ti darí, dám ti aspoň nejaké bonusy, nejaké videá, nejaké odporúčania a tak ďalej a proste poprajem ti pekný deň. To je celé. Chápeš? Žiadny nátlak ani nič podobné. A o tom to je. Čiže toto nie je žiadny na silu predaj. Je to pomoc a ak vieš niekomu reálne pomôcť, je tvoja etická povinnosť ukázať mu ako a pomôcť mu spraviť rozhodnutie, ktoré mu dokáže zmeniť život, biznis, výsledky alebo čokoľvek ďalšie. Takže to je všetko. Ak máš nejaké otázky, kľudne to napíš do komentu. Zaujíma ma, čo hovoríš na takýto typ videa a proste, počkaj, tu nemáme... Jasne, som ti chcel zhrnúť ten biznis model, takže ešte pokračujeme. Čiže hovorím, toto je celý biznis model. Nie je to sexy, hej, nie je to niečo, čo ti povie, že proste spravíš 2 klikmi, skopíruješ moje signály a zarobíš milióny, pritom ani reálne nemajú dobrú úspešnosť signálov, ale to ti nedajú vedieť, ani neviem čo podobné proste. Nie je to get rich quick schéma, nie je to sexy, ale proste kurva to funguje. A výsledky našich členov hovoria same za seba, už som ti ich ukázal proste. A vieš o tom, že sme reálne zmenili ľuďom životy, vieš, že to reálne funguje, vieš, že to je aj pre teba, ak máš 15, ak máš 30, ak máš 40, ak si baba, chalán, nemáš skúsenosti, máš skúsenosti, je to jedno. Chápeš? Keď to dokázali oni, dokážeš to aj ty. Keď som to dokázali, ja som z obyčajnej dediny. Dá sa to. Len musíš makať. To je celé. Čím viac hodnoty vieš priniesť, čím väčší problém vieš vyriešiť, tým viac budeš zarábať. A o tom je celý biznis, o ničom inom. Väčšina vecí online zlyhávalo sú postavené na jednorázových trendoch a toto nie. Hej? Jednorázová vec, ktorá už proste nefunguje a tak ďalej. Preto to zlyháva, preto to sa ti s tým možno teraz nedarí. Toto stojí na základnom princípe biznisu, výmena hodnoty. Ľudia budú mať vždy problémy, vždy ich budú chcieť vyriešiť a vždy radi zaplatia za to, čo im vyrieši ich problém. A v tomto prípade tvoja služba. A keď sa to naučíš robiť dobre, tak už nikdy nebudeš musieť riešiť, čo budem robiť ďalej, alebo skáďal zoberiem ďalšie peniaze, pretože budeš mať o peniaze postarané. Lebo máš reálnu zručnosť, ktorú ty nezabudneš. Nikto ti to nezoberie. Vieš to ovplyvniť, nie tako krypto, ktoré nevieš 100% ovplyvniť. Aj tí ľudia, ktorí to naozaj dobre vedia, proste je to krutá pravda, ty nevieš úplne, čo sa s tým trhom stane. Vieš to predpovedať, vieš to, ale toto máš tú zručnosť. Ty vieš tým ľuďom pomôcť. A výmenou za to ti zaplatia. To je celé. Ja som začínal úplne od nuly, 0 skúseností, 0 kapitála, mal som len vôľu niečo zmeniť. Ja som nemal ani mentora, nikto mi nepovedal, čo mám robiť, ako cestu sa mám vydať. Aj keď som išiel nejakou cestou, ja som nevedel, čo mám robiť. Proste ani som nevedel, či idem správnou cestou. A vďaka tomuto systému nezvučím tisíce ľudí, ako to môžu spraviť aj oni. Bez skúseností, bez kapitálu, ktorý by si riskoval na veci, ktorým nerozumieš a bez toho, aby si bol na všetko sám, pretože hlavnou súčasťou našej komunity je osobný mentoring, takže so všetkým ľuďom pomôžeme. No a preto hovorím, je to nudné, ale funguje to. A hlavne dáte to zručnosti, ktoré nikdy nezabudneš. Zručnosti, ktoré vieš využiť absolútne kdekoľvek. Pretože máme množstvo členov, ktorí napríklad začali, naučili sa sociálne siete, naučili sa video editing, naučili sa rôzne zručnosti a teraz už nerobia ten biznis, ale robia niečo iné. Ale stávajú to na tomto, chápeš? Možno s nejakým biznis partnerom začali aj robiť nejaký e-shop alebo niečo, ale teraz, keď začal u nás, on napríklad teraz podporuje to marketingom. Hej? Nemusia hľadať nikoho, nemusia platiť stovky tisíce mesačne niekomu, kto bude robiť marketing, lebo to robia oni. Chápeš? To už nezabudneš a vieš to využiť kdekoľvek. A pridajú sa k nám do komunity aj niekto, napríklad niekto je barber, niekto je káderník, niekto je automechanik a tak ďalej, tak môžeš iba zlepšiť to svoje podnikanie. Ak to je to, čo ťa náplňa, baví ťa pomáhať ľuďom s tým, že inak máme v komunite člena, ktorý je automechanik, Vilo, týmto ťa zdravím. A reálne môže budovať svoje sociálne siete, môže sa dávať do povedomia, môže po prípade v komunite nájsť niekoho, k tomu bude robiť tie sociálne siete, môže sa prepojiť, môžeme s tým pomôcť, môže nájsť niekoho, k tomu spraví reklamu, niekoho, k tomu spraví web, niekoho, k tomu niekoho, kto bude chodiť pravidelne natáčať možno do jeho, ak sa to povie,
do jeho garáže, kde mu to bude natáčať content, reklamu a tak ďalej. A takto sa prepojíš. Chápeš? Každý si nájde niečo svoje. Introvert, extrovert. Chceš doručovať službu, nebavíte predaj? Tak to môže robiť niekto iný. Spojíš sa s niekým v komunite. Bavíte práve, že predaj, bavíte to, tá komunikácia a tak ďalej, proste reálne ťa to naplňa, tak sa dáš dokopy s niekým, kto doručuje službu. Dá sa dokopy s niekým, kto doručuje fantastickú službu a robí to dobre a tak ďalej. A tým pádom sa tebe bude jednoduchšie predávať, lebo to je reálna kvalitná služba. A takto sa prepáš. Tým pádom to je naozaj pre každého, chápeš? Lebo toto nie je jeden biznis model, ktorý každý kopíruje. Toto je proste systém, mechanizmus, akým buduješ biznis. A tým pádom my ti to vieme aj v komunite prišiť na mieru. Takže toto je tá krása, hej? Čiže buduješ si svoj kaliber zručnosti, čiže, ukáž, čo toto máme, to som ešte zabudol. Hej, preto sa nesnažíme aj v komunite spraviť z ľudí len niekoho, kto zarába online, ale skutočného podnikateľa. Napríklad, no neviem, či sa ti to ukazuje, ale hej, máme tu aj sebarevolúciu a toto je napríklad extrémne hĺbkový mindset modul, kde je to postavené na identite, psychoanalýze, psychológii, aby som ľuďom reálne pomohol zrealizovať to, aby som im ľuďom pomohol reálne robiť to, čo si slúbia, že spravia. Pretože odpozoroval som, že jeden z najväčších problémov, ako hovorím, nie je to to, že by si nevedel, čo robiť, ako to robiť. A väčšina ľudí malo naozaj problém, keď som im dal ten systém, že reálne tu máš, toto rob, nevedia to zrealizovať. Nie, že by nevedeli, čo má robiť, ale nevedia sa dokopať do tej roboty. Takže preto som vytvoril modul na to, aby reálne si vybudovali tú disciplínu, aby sa stali človekom, ktorý to robí úplne prírodzene, aby reálne si vybudovali sústredenie, kedy si vedia sadnúť na zadok a robiť 3 hodiny v kuse, bez problémov. Vedia to robiť konzistentne, čiže tým pádom nemajú to, že makajú, robia čo majú a potom zrazu klesnú a proste scrollujú, nespia tak dostatočne, stráva sa im rozhýbe a tak ďalej, pretože sabotujú svoj úspech, pretože nemajú tieto veci na poriadku. A toto je naozaj hĺbkový, to môžeš vidieť tie videá, to nie je nič jednorázové. Proste máš tu hodinu 3/4, hodinu 40, hodinu 50 a hodinu 30, proste sú to naozaj hĺbkové videá, ktoré mi trvali 300 hodín dať dokopy. 8 videí, 300 hodín som vydával dokopy. Čiže proste my v komunite nebudeme len ľudí, proste neučíme ich len online biznis a proste zarobiť peniaze, lebo o tom to nie je. Proste ty sa musíš stať človekom, ktorý zarába tie peniaze. Vieš? Lebo keď preto aj ľudia, ktorí zarobia v lotérii, zarobia v lotérii, proste vyhráš lotériu, máš milión, povedzme, že máš milión na účte, ty si to nezaslúžiš, pretože tá osoba, nemáš tie návyky, zručnosti a nemáš tú finančnú gramotnosť ani nič, proste osoby, ktorá by ten milión si zaslúžila. Čiže preto ty prídeš o ten milión. Preto väčšina ľudí proste má ten milión a konec koncov to klesne tam a konec koncov ten zárobok ti klesne tam na to, aká si osobnosť, aká si identita. A preto väčšina ľudí ani nezvládne psychicky ten tlak toho, že proste prídu o toľko peňazí, tým, že si to nezaslúžili a preto väčšinou proste niektorí sa predrogujú, niektorí sa zabijú a tak ďalej. Proste nie je to sranda. Preto my naozaj podporujeme to, aby sa človek stal najprv tou osobou, proste vybudoval si tie návyky, vybudoval si tú mentalitu, vybudoval si tie zručnosti a tak ďalej a naozaj reálne si budoval ten príjem s tou osobou, pretože ide o to, že ty ani nezačneš zarábať 3000 eur mesačne online. Ty to nezačneš len tak. Ty sa staneš osobou, ktorá si tie peniaze zaslúži. Ty sa staneš osobou, ktorá zarába 3000 eur. Ty sa staneš osobou, ktorá sa naučí predávať. Staneš sa osobou, ktorá má určité zručnosti. Staneš sa osobou, ktorá má určité návyky dennodenne. Staneš sa osobou, ktorá sa rozhoduje určitým spôsobom. Staneš sa osobou, ktorá myslí iným spôsobom. A tak ďalej. A tým, že sa staneš tou osobou a už teraz v tomto momente začneš konať ako táto osoba, skôr či neskôr sa k tomu dostane aj tá realita a skôr či neskôr si zmanifestuješ aj všetko, čo chceš. Ide o to, že už teraz musíš začať konať ako tá osoba, ktorou sa chceš stať. A o tom to je. Čiže buduješ si svoj kaliber zručnosti, pomáhaš ľuďom riešiť problémy, o tom je podnikanie a peniaze sú len vedľajší produkt. Pretože biznis sa rovná výmena hodnoty. Čím väčšiu hodnotu dokážeš priniesť, čím väčší problém vieš vyriešiť, tým viac peňazí zarobíš. A presne to učíme v Limitless Business, ako zarobiť peniaze tým, že pomáhaš ľuďom a vyvolať si slobodný život, ktorý ťa naplňa. A povedz mi, prečo by si to nemohol dokázať aj ty? Prečo? Nemáš jediný dôvod. Takže verím ti, máš na to, hovorím, tá najťažšia vec je odolať všetkomu tomu, čo vidíš na internete, všetkým tým tajným stratégiám, tajným veciam, o ktorých nikto nehovorí a neviem čo potom aj. Toto je cesta. Ak si začiatočník a nezarábaš ešte konzistentne 1000 až 3000 eur mesačne online, toto je video, ktoré si potrebuješ pozrieť. Som rád, ak sa nachádzaš už tu na konci, že si to reálne pozeral do konca a neodskočil z tohto videa, pretože toto je to, čo potrebuješ. Toto je všetko, čo potrebuješ. Toto je to, čo reálne funguje. A mám za tým XY dôkazov, čo bohužiaľ väčšina ľudí nedokáže povedať. Takže verím, že ti to pomohlo. Ak máš akékoľvek otázky, prosím ťa, daj to pod video
rád ti na ne zodpoviem, po prípade rád to ujasním v nejakom ďalšom videu, proste chcem ľuďom naozaj pomáhať, robím toto preto, aby som naozaj mohol byť pre ľudí osobou, ktorú som ja na mojich začiatkoch nemal a chcem ti proste pomôcť, mňa to bude tešiť, keď mi potom napíšeš, že kokot, zarobil si prvú 1000 online, keď si doteraz nevedel, čo máš robiť, bol si v chaose, proste skúšal si trading, skúšal si affiliate marketing, dropshipping, nič nefungovalo a toto ti konečne fungovalo. Keď mi napíšeš túto správu, to je všetko, čo od teba potrebuje. Takže verím, že ti to pomôže, aplikuj to, odolaj všetkým tým impulzom alebo reklamám, ktoré vidíš, ktorý ti každý hovorí, že toto je najlepšie, prvý ti povie, že to je najlepšie, druhý povie, že toto je najlepšie, tretí povie toto, štvrtý ti povie, že všetko, čo povedali tieto traja, je úplne na hovno. Takže viem, aké to je, ale tomuto, keď odoláš, vydáš sa na jednu cestu. Garantujem ti, že je len otázka času, kedy zarobíš svoje prvé peniaze online. Takže to je všetko, keby niečo napíš do komentu a vidíme sa pri ďalšom videu.